Ahojte, nachádzame sa na ďalšom vydaní Y-Games, ktoré ponovo nesie názov Majstrovstva Slovenska v elektronických športoch. Poďme sa pozrieť dnu, aké známe tváre tu dneska nájdeme. V čom sa to zmenilo tu oproti nášmu poslednému razu, keď sme sa tu stretli? Niečo nám povedz. No tak v prvom rade funguje internet. Čo je celkom to som sa chcel spýtať. Hej, pozitívna novinka, hráči veľmi oceňujú, takže voláme sa trošku inak, sme majstrovstva Slovenska v elektronických športoch. Hej, všeobecne nemáme len počítačové hry, ale aj konzolové. Čo sa týka nejakých čísel, povedz nám nejaké insighty. Ešte nemám to ešte presne spočítané, ale vyzerá to, že je to okolo 3000 ľudí, čo je znova ďalší rekord. Máme takisto na Counter-Strike rekordných 40 tímov, čo sme ešte predtým nemali, takže rastie to. Nejaké známe týmy? Samozrejme, máme tu celú špičku československej hernej scény, či už od Doty, cez Esubu napríklad, Extatus a podobne tými, ktoré prišli obhájiť svoje víťazstva, takže je to event, kde sa stretne to najlepšie z hernej scény v Čechách a na Slovensku. Chlapci, čaute, tak sa nám predstavte trošku, povedzte nám, čo robíte, čo hráte, koľko máte rokov. Základné informácie ideš prvý. Takže moje meno je David Černiansky, hrám pod prezývkou Frozen za tým Extatus a som entry fragger. Koľko máš rokov? Mám 14 rokov. Koľko? 14. Ešte raz? 14. Dobre. Ja som Michal Šontoš, môj dieť je Tubor, zadu Robotech a mám 29 rokov a boostem chlapcu všade. Koľko máš rokov? 29. Ty máš? 14. Dobre, ja iba prejsť. Jak si myslíš, že môžete dopadnúť? Na tomto turnaji podľa môjho osobného názoru skončíme minimálne top 3. Samozrejme, ak vidíš všetko, ako má. Ty keď chodíš do školy, čo asi chodíš, ešte si nedal výpoveď, hej, zo školy? Nie, ešte nie. Tak, jak to je, keď máš nejaké domáce úlohy alebo niečo musíš trénovať, tak jak to robíš? Tak prídem domov, robím domáce úlohy a idem hrať, alebo hrám a nehrobím domáce úlohy. Ty to máš ako zase na druhej strane, ty asi večerník nemáš určite, ale jak to máš? Máš to ako full-time job, alebo ešte robíš aj niečo iné pri tom? No ja som dal vypojeť, hrám sa hry, počkám. Čo si robil predtým? Predtým ja som v gastronomii, no takže som robil veľmi dlho do noci, takže krátky dlhý týždeň. Že sa nedalo hrať, že radšej budem sa hrať ako robiť. Jak je to, kebyže vás porovnám s nejakým, ja neviem, top tímom, jak je, dajme tomu poviem Navi, hej? A jak je to, že kebyže ste spolu hrali, alebo proti sebe teda, mali by ste normálne reálne šancu proti ním fragovať a tak ďalej, alebo by to bolo úplne hrozné, že by ste prehrali 16-0 a bol by koniec? Dostali by sme huntec, ale asi by sme troška potrápili, možno si myslím, nejsme až tak zlí, len potrebujeme čas. Ahoj. Ahoj. Tak sa nám prosím ťa nejako predstav, povedz nám, čo tu robíš. Ahoj, ja som Johnny Krypton a hrajú Dota 2. A za aký tým hraješ? Hrajú za Peasant Gaming, první pozici, som ich kedy hráč. Odkiaľ, a kapitán týmu. Odkiaľ ste sem prišli? Prišli sme väčšina z Brna a Golča z Prahy. Jaké je zatiaľ vaše skóre, ako vidíš vašu možnú úspešnosť na tomto turnaji? Zatím máme skóre 4-0 a kandidujeme na top 3 určite. Povedz nám nejaké insighty k vášmu týmu, aká bola vaša nejaká príprava, alebo jak ste sa dávali dokopy, alebo... No, príprava práve moc veľká nebyla, hlavne sme mieli prísť s iným hráčem, ale ten sa tak nejak neprišiel. Mikuširu, zdravím tě, pokud sa na to díváš. Mikuširu je zrovna Slovák z Trnavy. Měl dojít, neprišiel. A tak nejak sme ukradli jednoho hráče druhýmu týmu a sú tady takový konflikty teďka mezi nima. No ty aj streamuješ, povedz mi niečo k tomu streamovaniu. No, nejaký insight. Streamuju na Johnny Krypton Twitch TV, pokud to chcete čeknout. Streamuju Dotu a poker. Mám asi, jsem možná třetí nejlepší, co říká MMR v Česku, nějak 6800. Wow. A robíš ještě něco jiného, okrem toho, že se hráš, alebo? Jenom se hraju teďka. Jenom Čiže jak vyzerá tvoj den průměrný? Ráno stanu, přítelkyně řeknu, ať mu udělá jídlo, pak vymyslím nějaký program, nějaký YouTube video natočím, možná nějakou guidu na hrdinu a zapnu stream tak na 5 až 8 hodin a pak nějaký život trošku, občas jdu ven. Občas? Jo, občas dvojem. No, priemerne cez týždeň koľko hodín si vonku z domu? Tak, dejme tomu 5. Oh, wow. Super. Čím takový přesuny medzi místama. Super, díky moc za rozhovor. Yeah. A jak je to s hrami? Čo všetko sa tu hrá? Je tu niečo nové? Tento rok sme pridali novinku, veľmi populárnu hru Killer Instinct. A v podstate ostatné hry bežia v štandardnom režime, okrem toho je tu For Fun turnaj v NHL-ke.
Povedz mi, čo sa tu deje za nami, čo sa tu hrá, alebo o čo tu ide vôbec? Hraje sa tu turnaj Killer Instinct s price poolem 150 euro. Turnaj je teda sponzorovaný Microsoftem a my sme ako Checkarcade byli požádaní o to, aby sme pomohli tak nejak s organizací, což práve deláme. O čom je tá hra teda? Možno ľudia nebudú vedieť, tak nejakou v rýchlosti predstavať, že jak sa to hrá? No, strašne moc ľudí si myslí, že základ je umieť komba. Komba sú zrovna úplne to nejmenší a človek musí nad tou hrou přemýšlet, vědět, kdy co dělat a kdy co nedělat a umět hlavně trestat věci. To je asi nejdůležitější aspekt v bojovkách pro začátečníka. A jak se to hrá? Lebo vidím, že ty chalani mají nějaké extrémně velké ovladače, nehrají zrovna s klasickými. Povedz mi něco o tom. Tyhle ty ovladače se jmenují Arcade Fight Stick a je to vlastně svoboda volby, jestli člověk chce hrát na normálním ovladači nebo na styku. Nějaký nejlepší hráči světa normálně hrajou na klasických padech, ovladačích. Ale hodně lidí hraje na styku a je to hlavně z toho důvodu, že ty styky jsou nadizajnované tak, aby byly dobrý na ty bojovky. Čo se týká nějakých známých lidí, známých osobností, ako to vyzerá tento pol rok znova? Tak máme tu klasicky známých youtuberov, potom tu máme väčšinu streamerov zo slovenskej českej scény, komentátorov ako je Devi, Detain, AR Studio a podobne. Čiže máme tu väčšinu známych osobností z herného prostredia. Golo, čau. Ahoj. Povedz nám ako úplne prvú vec, ako sa máš. Mám sa super. Kde teraz bývaš? Kde máš základňu? Teraz bývam v Martine. Si sa odsťahoval? Odsťahoval som sa z Bratislavy a nebývam už teraz u rodičov, už bývam u jedného kamaráta. A jak je to tam s internetom, Martine? Pohodne všetko? Mám tam 100/10 linku, takže pohode. Obidvaja, keď streamujeme, tak je to pohodičke. Dal si výpoveď? Dal som výpoveď, robil som v tom Volkswagene a dal som výpoveď, teraz sa už venujem len tomu streamu. Teraz tu čo robíš vlastne? Okrem toho, že tu si, robíš tu aj, máš tu nejakú náplň? Náplň práce? No náplň práce asi fotiť sa s ľuďmi a o 4. budem hrať nejaké to CS-ko, takže uvidíme, ako to dopadne. Či sa tu niečo nerozbije náhodou. A vieme, že ľudia zvyknú byť takí všelijakí proste cez ten stream a cez to, čo ti tam píšu. Nebojíš sa, že ti sem príde niekto čapnúť? Tak ja som vravel, nech prídu proste a zatiaľ nikto nič. Uvidíme. Možno dostanem aj pod oko. Internetový hrdinom ja zatiaľ sa neukázal. Ne? Zatiaľ nie. Uvidíme, no. Devi, ahoj. Čau. Mohol by si nám trošku povedať, čo tu robíš, čo je tu tvoja úloha dneska? Tak, tých úloh je viac menej viacej. Keď si to tak zoberiem a uvedomím, tak to najhlavnejšie, prečo som tu, je komentovanie Counter-Strike-u. Ako komentátor Československa, čo sa týka CSK, tak to je moja hlavná úloha, ktorú tu budem asi sa nejak snažiť zodpovedne zohrať. A následne mám tu Devistano, to je moja značka herná, kde sa pokúšam presadiť lokálne produkty u nás, v Československu a časom možno aj vo svete. A následne asi ako niečo kvázi streamer by som povedal. Ja sa nerad nazývam streamerom, pretože je to niečo, čo robím vo voľnom čase ako hobby. Nie je to niečo, čo by som predpokladal, že niekedy budem robiť full time. Takže asi aj to, povedzme. Ty si prestal hrať CS-ko závodne ako keby už dávno, nie? A teraz máš normálnu prácu, čo robíš teraz? Aktuálne full time pracujem pre ESET. Tam na technologickej divízii viac menej pracujem s počítačmi celý svoj život, takže som bol veľmi rád, že sa mi podarilo dostať práve do tejto slovenskej firmy. A to je v tomto momente to najhlavnejšie, čo sa týka práce u mňa. Ale začína naozaj neuveriteľne vystreľovať tá moja značka herná Devis. Takže nikde nie je napísané, že o chvíľku to nebude niečo fulltimeovo aj v tomto. Ty keď si není v práci, tak máš čas proste na to, aby si sa stále zahral alebo niečo? Alebo čo hráš v podstate, keď máš voľný čas, ak hráš? Tak je pravda, že pri mojej nejakej aktivite by som potreboval, aby deň mal 48 hodín a nie 24, ale hej, nejaké to uvoľnenie potom, keď dojdem z práce, tak to je viac menej pre mňa ten stream, práve preto som veľmi rád, že ho nepotrebujem brať nejak tak vážne a pozerať na tie čísla, či mám 100 ľudí, či mám 10 000 ľudí a tak ďalej, takže to je taká pohodička, dojdem domov buď z práce, alebo z nejakej akcošky a idem si zahrať počítač len tak, popri tom si pustím stream a je pomerne dosť veľké percento ľudí, ktoré evidentne sa chce na to pozrieť tiež, tak prečo nie.
Dievčatá, tak sa nám troška predstavte dneska. Povedz nám najprv ty, že čo je tvoja rola cosplayová? Ale tak ja som Zelda z hry Legenda o Zelde, konkrétne Hyrule Warriors. A idem do súťaže, tak mi držte palce. No, ja som Martina, tento charakter sa volá Shyvana z hry League of Legends, ktorej sa tu momentálne aj súťaží, čiže je to veľmi tematické. Ahojte, ja som teda Abikchan, tak som známa v cosplay komunite. Mám na sebe cosplay Sherlocka Holmesa z hry The Great Ace Attorney. Bohužiaľ táto hra vyšla stále len v japonštine, čiže u nás nie je príliš známa. Môj kostým je z filmovej série, alebo aj z knižnej série Game of Thrones a postava sa volá Sons of Harpy, alebo Syn Harpie. Koľko to trvá niečo takéto vymysleť? To máš kúpené z internetu, alebo ako to prebieha vôbec niečo takéto? A kdeže, si to vyrobím sama, všetko. Jediné, čo som si dala vyrobiť, teda aspoň časti, je tento look. Potom som ho dávala dohromady a celková výroba čistého času také 2 mesiace. Povedz nám niečo k tomu, koľko ti to trvalo takisto, lebo to vyzerá tiež veľmi vymakane. V čistom čase tiež asi tie 2 mesiace, ale tak po práci a vo voľnom čase som na tom robila asi 4 mesiace. Výroba možno trvala asi, myslím, že okolo mesiacu. Prvýkrát som to vyrábala na súťaž v máji, ale teda rozhodla som sa vziať to aj na iGames. Najťažšie, čo bolo asi vyrobiť, bol kabát, pretože v živote som nemala skúsenosti s takouto látkou a bolo to dosť zložité pre stroj aj pre mňa. Tak masku som začal pred štátnicami pomaly lepiť a trvalo mi to zhruba 2 mesiace, ale s tým, že som mal veľké pauzy teda. Máš niečo z toho aj kúpené, alebo všetko si vyrobil? Masku som vyrábal sám a so šatami mi pomáhala mamina, ktorá je vyučená kráčírka. Prečo sa vôbec rozhodneš s niečím takýmto začať, alebo že čo ťa k tomu viedlo? Motivácia je vytvoriť alebo stváriť niečo, čo je zatiaľ iba na obrazovke do reálneho života a mať to reálne v rukách. Aká je vaša vízia na nejaký ďalší polročník? Tak v podstate o pol roka plánujeme ešte väčšie podujatie, uvidíme ako to vyjde, ale chceli by sme už konečne raz skúsiť tú Inchebu, že či na to máme vypredať to, takže to je taký náš veľký cieľ do budúcnosti.